Deň sa chýli ku koncu a vy počúvate večierku. Váš denný sumár správ bez zbytočností. Je 12. august a meniny má Darina. Ak chceš niekomu zlepšiť deň gratuláciou, ešte to stíhaš. Teraz už najhorúcejšie témy dnešného dňa. Dnes večer budú mať Slováci jedinečnú príležitosť pozorovať najzaujímavejšie čiastočné zatmenie slnka od roku 1999. Pričom najlepší výhľad budú mať obyvatelia Bratislavy, kde bude slnko zakryté na viac ako 85%. Pentabank zaznamenala v prvom polroku výrazný prepad zisku o takmer polovicu, pričom hlavným dôvodom bol prudký nárast prevádzkových nákladov. No napriek tomu banka pokračovala v raste úverov aj vkladov klientov. Ikonický obchodný dom Dunaj v centre Bratislavy sa po rozsiahlej rekonštrukcii blíži k znovu otvoreniu, pričom okrem obnovy historických fasád prinesie tisíce štvorcových metrov kancelárskych aj gastopriestorov a novú prechodovú pasáž spájajúcu námestie SNP s Nedbalovou ulicou. Spojené štáty a takmer 40 ďalších krajín spoločne varovali Čínu, že neohlásené testovanie balistických rakiet schopných niesť jadrové hlavice je nebezpečné a ohrozuje mier, pričom reagovali na septembrový čínsky test medzikontinentálnej rakety v Tichomori, o ktorom Peking informoval len niekoľko hodín vopred. Súdny ználec na procese so 7 zdravotníkmi vypovedal, že argentínska futbalová legenda Diego Maradona pred svojou smrťou v roku 2020 niekoľko hodín vykazovala vážne varovné príznaky ohrozujúce život, na ktoré lekári podľa neho nedostatočne reagovali. Slovan Bratislava zvíťazil nad švédskym Mjellby aj v domácom zápase a postúpil do play-off o Ligu majstrov, kde sa stretne so slovinským NK Celje. Najnovší prieskum ukazuje, že progresívne Slovensko by vyhralo voľby a opozícia by celkovo získala parlamentnú väčšinu, no analytik varuje, že rast hnutia Slovensko pod vedením Igora Matoviča nemusí znamenať silnejšiu opozíciu, pretože prichádza najmä na úkor iných opozičných strán, nie vládnej koalície. To je na dnes všetko. Počujeme sa zasa zajtra. Pekný večer.